Fortuna ligový ročník 2022-2023 je na konci. My však ešte nekončíme, tu posledný magazín gól v tejto sezóne. Vítajte pri sledovaní. Žilina ovládla play-off o Európsku konferenčnú ligu a je štvrtým zástupcom v pohárovej Európe. Prešov Zlaté Moravce do druhej ligy neposlal, Vion pod vedením Ivana Galáda zachoval Fortuna ligovú príslušnosť. No a pozrieme sa na celú sezónu aj rečou štatistík. To je plán na dnešný magazín Gól, v ktorom budeme mať výnimočne dvoch hostí. Ivana Kozáka, prezidenta Únie ligových klubov. Ivana, vítaj. Pekný deň. A taktiež nášho tradičného experta Mareka Saparu. Pekný deň, prajem. Na úvod teda jednoduchá otázka na vás oboch. Máme za sebou veľmi zaujímavý ročník Fortuna ligy s obrovským množstvom zápletiek, krásnym vyvrcholením. Tak vaše hodnotenie sezóny, Ivan? Ja len veľmi rýchlo. Ja si myslím, že za túto sezónu môžeme byť radi, pretože tá emócia a napätie dramatickosť bola až do posledného kola. Takisto barážové stretnutia plus play-off zápasy, ktoré my sme vložili do herného systému ligy, nám priniesli to, čo sme chceli, aby aj ten mŕtvý stred tabulky ožil a aby aj tam bola emócia a dramatickosť. Takže ja si myslím, že vládne prevláda spokojnosť. Marek, z tvojej strany? Ja si myslím, že sme videli nádhernú sezonu. Absolútne mne až ľúto, že skončila. Pretože, tak ako Ivan hovorí, ja si myslím, že teraz sa ukazuje tá výhoda toho, od toho založenia tých, keď sa tam rozdelí liga po 22 kolách na prvú a druhú šesku, že fakt je o čo hrať. Do posledného kola základnej časti sme vedeli, kto bude v prvej šeske. Bojovali tam tri mužstva. Aj po tom rozdelení možno Ružomberok bol v druhej šeske odtrhnutý, ale o tie barážové miesta sa stále hralo a vidíme, že až do posledného kola to bolo neskutočne zaujímavé. A neskutočne zaujímavé bolo samozrejme aj play-off o Európsku konferenčnú ligu, ku ktorému sa dnes pristavíme, pretože o tom, že Slovan je majster, Liptovský Mikuláš vypadol, už všetci vieme. Rozprávali sme sa o tom veľa aj v našom štúdiu. Ale teda tento týždeň boli ešte tieto boje o tú poslednú európsku pohárovú priečku a celé to odštartovalo v útorok zápasom medzi Banskou Bystricou a Žilinou. Tam teda my začneme. No Banská Bystrica ako nováčik, ktorý pred sezónou mal byť, povedzme, pasovaný za jeden z tímov, ktoré mali hrať o záchranu, nakoniec zakončili sezónu tým, že sa dostali do bojovo pohárovú Európu. Aj keď to s tou Žilinou nevyšlo, asi Banská Bystrica bola prínosom. Samozrejme, všetci traja nováčikovia, pretože hrali na svojich štadiónoch a donesli takú tú nováčikovskú eufóriu. A je len veľmi dobré, že nováčikovia prídu, chcú sa ukázať a donesli aj kvalitu do tej ligy. A na konci dňa sa ukázalo, že vždy, keď nejaké mužstvo má svojho strelca, ktorý dá minimálne 13, 14, 15 gólov, tak vždycky hrá o tie vyššie pozície v tabulke. Áno, reč je teda najmä o Robovi Polievkovi. Ten ukázal veľký charakter napriek tomu, že mal zdravotné problémy, napriek tomu, že ho čaká reprezentačný zraz, tak do tohto zápasu proti Žiline sa rozhodol nastúpiť a pomôcť mužstvu. Asi sa ukazuje, že ten Robo Polievka to srdce pre Banskú Bystricu naozaj má. To už v posledných rokoch ukazoval, že má veľký cit pre Banskú Bystricu, že proste to srdce bije pre tento klub a dokazoval to počas celej sezóny. Napriek tomu, že možno mal nejaké aj zdravotné problémy, napriek tomu bojoval vlastne o kráľa strelcov. Ale on vlastne v tejto sezóne ukázal, akým je lídrom. Nielen akým je strelcom, aj pri tých vyjadreniach, ako bojoval za kabínu a podobné veci, to sa ukazuje, aká silná osobnosť vlastne z neho vyrástla. Zostanem ešte pri tebe, Marek. Z pohľadu experta, Banská Bystrica naozaj vynikajúca sezóna, ale už sú tam šumy. Robert Polievka, tam je otázka času asi, kedy prestúpi. Michal Faško, otázne, či predĺží zmluvu alebo využije ponuku zo zahraničia, pretože záujem tam je. Skončil Andrija Balič, otázny sú aj ďalší hráči. Čo možno čakať od Banskej Bystrice v tej budúcej sezóne? Pretože hovorí sa vždy, že tá druhá sezóna je pre nováčika najťažšia. A myslím, že sa to potvrdilo aj v Liptovskom Mikuláši. To isté, takže je. Samozrejme ich ťažká sezóna čaká, ale myslím si, že Mišo Šťastný ukázal taký cit, že akým spôsobom, aký on je tréner. Poskladal dobré mužstvo. Môže sa to podariť Banskej Bystrici aj na budúci rok. Možno, že to nebude stačiť na prvú šesku, ale nemyslím si, že by mali mať až také problémy, aké mal vlastne Liptovský Mikuláš v tejto končiacej sezóne.
Dodám len, že teda Michal Šťastný po tejto úspešnej sezóne predĺžil zmluvu s Banskou Bystricou o ďalšie 2 roky, ale teda Dukla v semifinále nestačila na Žilinu, prehrala 1-3. Žilina si teda zahrala finále a v ňom vyzvala Ružomberok, pretože ten veľmi dobre zvládol ten náročný zápas v Podbrezovej, kde náročné nebolo len to, že stáli proti dobrému súperovi, ale aj ten terén, ktorý teda v Ružomberku bol, v Podbrezovej bol, ale k tomu sa ešte dostaneme. Ružomberok, prvýkrát v histórii sa nám v lige stalo, že mužstvo, ktoré postúpilo zo spodnej šestky do toho play-off, sa dostalo až do finále. To je pekné na tom systéme, že my sme chceli zachovať aj v tej druhej šestke napätie, že víťaz tej skupiny o zostup má o čo bojovať a ukázalo sa, že bol naozaj blízko k tomu, aby hral Európu aj zo 7. miesta. A to je to, čo sme chceli, ten stred tabulky trošku zvýrazniť a zdramatizovať. Opýtam sa ťa hneď aj na Podbrezovú, pretože taktiež bola nováčikom, víťaz druhej ligy, najlepší nováčik, keď som sa dobre pozeral za posledných 10 rokov. Myjava skončila v sezóne 12-13 štvrtá, takže aj tu úplná spokojnosť asi s tým, čo priniesol víťaz druhej ligy do Fortuna ligy. Myslím si, že práve že Podbrezová ťažila z toho, že aj v druhej ligy mala stabilizovaný klub. Je stabilizovaný klub, mužstvo hralo 2 roky alebo rok a pol pokope a priniesli tú kvalitu, ktorú predvádzali v druhej lige. Takže samozrejme prvý zápas emócií a Slovan prišiel, vyhrali, nakoplo ich to. Proste tá jesená čas sa vyvíjala v ich prospech a objavili sa tam aj mladí dobrí hráči, takže je to pre nás všetkých dobre. Podbrezová ale teda boj o pohárovú Európu nezvládla. Prehrala doma s Ružomberkom 0-3. No a po zápase mali železiari ťažké srdce, najmä pre terén a podmienky, v akých sa zápas proti Ružomberku odohral. A toto teda po stretnutí povedali. My prostě na takovémhle terénu neumíme hrát a to není o přizpůsobení, to není, že to je pro oba dva týmy stejný, prostě a pro nás to byl velikánský nepřítel a nepřekonatelný. Ta lopta raz odskočila, raz zastavila, minělo vpredu kladivárov, zabijákov, nám to moc nevyhovovalo. V prvom rade myslím si, že tento zápas sa nemal ani odohrať, čiže ja k tomu nemám čo nepovedať. Zostanem teda pri tebe, Ivan, ako zástupca, najvyšší člen Únie ligových klubov. Súhlasíš možno s tým, čo hovorili chalani z Podbrezovej? Lebo my sme s Marekom na tom zápase boli ako komentátori a naozaj ten terén nevyzeral, že bol regulárny. Súhlasím s tým, že to bol mimoriadne ťažký terén a na hranice regulárnosti, ale bol tam naozaj, si myslím, na našej pomery špičkový medzinárodný rozhodca, ktorý sa rozhodol a musíme to rešpektovať. Ja ešte sa opýtam, bola možnosť, že by sa ten zápas v prípade, že by sa preložil, existoval termín, kedy by sa ten zápas mohol odohrať? My by sme museli hľadať riešenie a určite by sme ho našli. Takže samozrejme bola by to komplikácia, ale keby sa prerušil alebo odložil ten zápas, tak by sme našli riešenie. Tak zápas sa nakoniec neodkladal, postup do finále si vybojoval Ružomberok a v piatok vycestoval do Žiliny, aby si vybojoval účasť v Európskej konferenčnej lige. Roland Gálčík proti Ivanovi Krajčírikovi. Priame ohrozenie, bráňa, je to gól! Žilina vyhráva 1-0, 39. minúta. A Žilinčania prekvapujú celý Fortuna ligový svet. Lopta do 16-ky, tam je Gerec úplne sám, hodil si to na právačku. Belko v zákroku na dvakrát, ešte Madleňák. Belko nezakrútil do tretice. Z gólu sa teší práve Matej Madleňák. 53. minúta, vyrovnané. Práve neho našiel Bari Ado Márikos. Proti nemu Alexander Mojžiš. Ado už je v pokutovom území, zakončil. Je to gól! V 62. minúte okamžitý prínos striedajúcich hráčov. A Žilina opakuje scenár z útorňajšieho zápasu v Banskej Bystrici. Pozor na Ďuriša, ktorý má pred sebou priestor. Proti nemu Mojžiš, Ďuriš do druhej vlny na Gidiho, ten má takisto kopec času, Samuel Gidi napokon nezvystrelil, ale kopa za áno! Toto bola takisto takmer repríza útorňajšieho veľmi pekného streleckého pokusu Adama Kopasa. Teraz bol v jednom z nich úspešnejší Bari, ktorý už je na úrovni pokutovej územie, dokonca v ňom zakončenia z druhej vlny! Toto môže byť definitívne KO Liptákom. Žilinčania vyhrali nad Ružomberkom 3-1 a zahrajú si Európsku konferenčnú ligu.
Európa, to je, no, to bol náš cieľ, sme sa chceli prebojovať. Sice sme chceli ísť ľahšou cestou, ale aj cez to 6. miesto tam ide cesta, sme si ju vybojovali. A zaslúžene si myslím, že ideme do Európy. Dva najväčšie ciele, čo sme mali, dostať sa do prvej šestky a postúpiť do Európy, sme splnili, takže myslím si, že tá sezóna je úspešná. Je to krásne, ja som to nikdy nezažil, takže naprosto skvelý pocit a nevěřil jsem, že až úplně jako byl, že už letos se to takto povede, ale věřil jsem, že v těch dalších sezóně třeba může být lepší a nakonec je to letos a je to krásný. Tak byla to sezóna, která nám hádzala prekážky pod nohy, bolo veľa zranení a bola neúspešná z toho dôvodu, že sme neboli v šestke a potom sme dostali druhú šancu aj v tomto zápase a dneska zaslúženie Žilina vyhrala. Žilina zvládla finále Európsku konferenčnú ligu 3-1, hrala ho tretíkrát v histórii, najčastejšie zo všetkých klubov, druhýkrát sa podarilo zvíťaziť. Sapi, začneme teraz u teba. Zápasy videl, komentoval si ho, asi sa zhodneš s aktérmi stretnutia, že Žilina si zaslúžene vybojovala ten postup. Áno, jednoznačne zaslúženie a to myslím si, že mala len fázu po gole na 1-1, kedy bola trošku chaotická a trošku vlastne to mladé mužstvo nevedelo zareagovať na ten gól, pretože oni vlastne od začiatku zápasu kontrolovali zápas a po tej vlastne jednej chybe a tých dvoch, troch dorážkach, keď to nezvládli, tak trošku začali panikariť. Ale vlastne hneď na to prišlo k výbornému striedaniu trenera, dali gól na 2-1 a vlastne si to uhrali úplne bezpečne. Ružomberok teda tento rok v pohárovej Európe bude chýbať, prehral to finále so Žilinou 1-3. Čo čakáš od Ružomberka možno do budúcej sezóny? Pretože tento ročník bude určite pod Čebraťom vyhodnotený ako neúspešný. To je vždy ťažké, samozrejme, čo môžeme očakávať. Ružomberok určite bude jedným z mužstiev, ktorí budú chcieť hrať prvú šesku. To je samozrejme. A určite to všetko záleží od mnohých vecí, od vlastne finančnej situácie a podobne. Viem, že proste tam nie je žiadny problém, že by mali veľa hráčov na hosťovaní, ktorí by im odchádzali podobne. Možno majú na niektorých hráčov ponuky, ktorí sú tam už dlhšie. Uvidíme, ako si to proste klub vyhodnotí a či aj dojde vlastne k zmene trénera alebo nie. Budeme teda zvedaví, ako to v Ružomberku po lete bude vyzerať. Bude mať čas na prípravu na novú sezónu, pretože ho nečakajú európske povinnosti. Tie ale čakajú teda na 4 naše kluby. Majster Slovan Bratislava ide do Ligy majstrov, kde bude v prvom predkole nasadený. Vicemajster z Dunajskej Stredy nasadený v prvom predkole Európskej konferenčnej ligy. Trnava ako víťaz pohára dokonca až v druhom predkole a tam nasadená. No a Žilina, ten posledný klub, tá štartuje v prvom predkole Európskej konferenčnej ligy, ale ešte otázne, ako sa vyvinú ostatné európske súťaže, aby mohla byť nasadená. Možnosť tam je momentálne, keď som pozeral, tak Žilina je prvý klub nad čiarou. Ivan, čo hovoríš teda na to zoskupenie klubov, ktoré nás budú reprezentovať v pohárovej Európe a môžeme sa konečne dožiť možno tento rok toho, že by sme mali až dva kluby v pohárovej Európe v hlavnej časti? Držme si palce. My sme mali konečne európsku jar v podobe Slovana, keď postúpil zo skupinovej fázy a všetkým nám to pomohlo, či už kredibilitou ligy, alebo hráči, klub, proste všetci dostali taký lepší náboj a lepší kredit. A ja verím, že sa kluby dobre pripravia. My ako liga spoločne s klubmi sme sa im snažili aj pripraviť taký letný komfort, kde sme posunuli začiatok sezóny o jeden týždeň, pretože každé leto sme bojovali s nejakou kritikou, že začíname skoro a väčšinou tie predkolá sú spojené aj s dlhým cestovaním, pretože sú tam krajiny a ligy, ktoré sú aj ďalej od Slovenska, takže ja verím, že spoločne s klubmi sme našli riešenie a že sa nám to podarí a len k tým košom, tak teším sa, že Slovan Bratislava je samozrejme nasadený, ale treba povedať, že naozaj má tam mimoriadne silný kôš nenasadených majstrov, napríklad majster Poľska, Švédska, Rumunska, tak to budú veľmi, veľmi silní súperi, takže tešme sa a prajeme šťastie v losovaní. Áno, o kvalite Rakovu Čenstochova sa presvedčila minulý rok Trnava v treťom predkole konferenčnej ligy. Marek, keď sa pozrieš na to, ako naše kluby podľa teba budú pripravené na tie letné zápasy, je tam teda ten komfort, ak sa nemýlim, tak už budú mať odohrané dve predkola, keď sa začne súťaž. Minimálne prvé kompletné a bude teda už v akcii. Okay. Budú v akcii aj v druhom predkole.
Vieme, že Slovan fantasticky zvládol minulý rok tie predkola. Potrebujeme asi, aby sa aj nejaký ďalší klub k tomu pridal, nazbieral tie body do koeficientu. Áno, Ivan spomínal vlastne tú poharovú jar, ktorú sme zažili teraz so Slovanom, čo bola skvelá vec a neboli sme ďaleko, že by to ešte bolo ešte krajšie. Zápas s Bazilom vieme, ako dopadol. Ja by som si prial, aby k Slovanu sa pridala Dunajská Streda, Trnava a aj Žilina. Aby sme vlastne zažili skvelú poharovú jeseň. A to nie len, že by nás vlastne Slovan ťahal vlastne do tej skupinovej fázy, ale keby sa tam dostali možno len dvaja, ale aj traja. Tak určite by to bolo skvelé. Ja si myslím, že čo sa týka Dunajskej Stredy, robila neskutočný pokrok a skvelo vlastne vytvorila túto ligu vlastne, alebo túto sezónu vlastne spolu so Slovanom. Neskutočné divadlo, vyvrcholilo to v Dunajskej Strede zápasom. Takže keď tieto dva kluby vlastne by sme zobrali a porovnávali takým spôsobom, ako bojovali o titul v tejto sezóne, a by sme ich premietli vlastne do tej pohárovej Európy a pevne verím, že aj obidvaja by sa mohli dostať veľmi, veľmi ďaleko. Ja už teda len doplním, že Dunajská Streda bude nasadená v prípade postupu aj v druhom predkole a Trnava má veľkú šancu na to, aby bola nasadená aj v treťom dokonca, takže tá šanca na Európu je tam obrovská v tejto sezóne. Posuňme sa ďalej, pretože okrem toho, že sa bojovalo tento týždeň o pohárovú Európu, hralo sa aj o záchranu. Tatran Prešov prišiel o priamy postup dve kola pred koncom, keď pred seba pustil Košice. Avšak mal teda šancu ešte v baráži urobiť niečo s tým, aby si opäť vybojoval účasť v najvyššej slovenskej súťaži prvýkrát od roku 2018. No a v Ličartovciach privítal Zlaté Moravce. Gólom Martina Barana vyhral prvý zápas 1-0. Najskôr teda taká technická otázka na teba, Ivan. Bol to asi veľký boj pripraviť štadión v Ličartovciach, maličký štadiónik na dedine, na to, aby mohol hostiť, môžeme to tak povedať, Fortuna ligový zápas. Áno, bolo tam veľa technických vecí, ktoré bolo treba doľadiť, lebo preto, že prenos išiel na 10 kamier, bol tam zapojený VAR, statika na tribúnoch, proste naozaj tam bolo mimoriadne veľa práce, ale tým, že Prešov má licenciu na druhú ligu a odohral tam celú sezónu v Ličartovciach, tak nebolo možné ísť na nejaký iný štadión, ktorý by spĺňal kritériá, či už vyhrievaním, alebo osvetlením, alebo proste pozíciami pre kamery. Takže s týmto sme sa vysporiadali a myslím si, že obidva zápasy splnili ten účel. Ešte zostaneme pri tom prvom. Prešov v ňom Zlaté Moravce dokázal celkom príjemne zaskočiť, najmä v prvom polčase. Vyhrával 1-0, zápas aj nakoniec 1-0 vyhral. Po tom prvom zápase to naozaj vyzeralo tak, že Prešov má na to, aby do Fortuna ligy postúpil? A Prešov do Fortuna ligy mohol postúpiť, keby práve bol efektívnejší v tom prvom zápase. Pretože ten prvý zápas hral vo veľkej eufórii doma v úvodzovkách, samozrejme nedaleko Prešova. Ľudia to hnali, hrali fakt dobre a samozrejme oni potrebovali trošku lepší výsledok pred tou odvetou. Predsa len Zlaté Moravce sú Fortuna ligové mužstvo, aj keď skončili na barážovom mieste a nejakým spôsobom sa trápili výsledkovo, ale myslím si, že sa to ukázalo v tej odvete, že predsa len možno trošku viacej skúseností, možno tá liga im viacej vlastne dala do toho zápasu, že v tej odvete to už proste zvládli lepšie. No a práve na tú piatkovú odvetu do Vion Areny sa teraz ideme pozrieť. Alebo Prešov a Patrik Lukáč na radosť futbalistov
rozvionu aj fanúšikov nad jeho bránou. Dokázal zneškodniť pokutový kop Jozefa Dolného, ktorý symbolicky chytil odchovanec prešovského futbalu. Ale teraz stratili Prešovčania v pokutovom území Patrika Pintého a našli Kugara. Ten dáva svoj druhý gól za Zlaté Moravce v 69. minúte na, chcel som povedať, radosť Ivana Galáda, ale ten to drží v sebe. Na rozdiel od priaznivcov vo Vianaréne, ktorí sa môžu radovať, pretože ich miláčikovia sú v tejto chvíli v dvojgólovom vedení. Dá sa ale ďaleko od brány Patrika Lukáča. Pán tréner Galát mi povedal, že dneska dáš dva góly a ja som do toho zápasu išiel, že proste dám tie dva góly, že už to musí prísť a ja sa strašne teším. Že... Prvých 30 minút hovorím, že či som zmenil mužstvo, ja proste ja som nemal strelu, nemal som loptu. Klobúk dole pred takým vypetým zápasom o všetko. Da doma prešiel 3-0, naozaj poďakovanie každému jednému na ihrisku a sme radi, že Zlaté Moravce majú Fortuna Ligovú príslušnosť. Alebo najbližší kto? Asi takéto, no. Sú to pre mňa naozaj ťažké chvíle, pretože som chcel veľmi Tatran dotiahnuť do ligy ako kapitána a nepodarilo sa mi to. Berem túto prehru na seba. V takom stave, ako sme našli Tatran Prešov futbalový klub pred rokom a pol a kde sme dnes, je to, by som povedal, veľká cesta. Chlapci sa nemajú za čo hanbiť. Ja verím, že aj v ďalšom ročníku druhej ligy budeme superom, ktorý bude bojovať o horné prečky a pobojeme sa znova o postup. Videli sme teda obrat Vionu Zlaté Moravce, ktoré zdolali Tatran Prešov 3-0 a zostali vo Fortuna Lige. Už ja som hovoril aj o tom, že taká karma ich dobehla možno trochu. Minulý rok sa tej baráži vyhli, napriek tomu, že skončili 11. Tento rok si ju museli vytrpieť, ale bolo pekné vidieť tie emócie z toho, že sa zachránili v súťaži. Súhlasím, lebo ja som na tom zápase bol osobne a 3000 ľudí v Zlatých Moravciach ani si nepamätajú a naozaj tá emócia aj pre majiteľov, aj pre hráčov, aj pre trénerov. Je to výborné, že takéto zápasy sú, pretože ja si myslím, že aj takéto ťažké zápasy ich posunú v tej ďalšej kariére, pretože ten futbal nie je len o tom, o tej kvalite hernej, ale je to aj o hlave pripraviť sa psychicky na ťažké veci a zvládli to proste. Samozrejme prežili veľmi ťažký moment v podobe nepremienenej jedenástky, ale na konci dňa sa tešia a ostávajú v lige. Marek, Ivan Galát, už mu to asi zostane naozaj, že je ten špecialista na baráž, pretože takýmto spôsobom v lige zachránil Trenčín, zachránil Nitru a teraz teda tretíkrát v baráži. Tretíkrát to bolo tak, že prvý zápas nevyhral a zvládol to v tej domácej odvete. Pamätám si ešte zápas Poprad Trenčín. Keďže som to sledoval kvôli nejakým známym, ktorí tam hrali, už bývali spoluhráči, keď boli v Poprade, čiže to bolo veľmi napínavé a presne prvý zápas takisto. Absolútne som si myslel, že Poprad úplne pohode si zvládne tú odvetu. Prišlo to vlastne takisto ako teraz. Proste dominantnejší výkon, lepší výkon v druhom zápase. Len neviem, dokedy to zdravotne tréner Galát bude ťahať ešte z takýchto barážových zápasov. Tak minimálne vždy potom môže ísť na ryby, aby sa trošku uvoľnil, tak ako nám povedal aj tentokrát. Na druhej strane Tatran Prešov do ligy teda nepostúpil. Napriek tomu, že mal veľmi peknú sezónu ako nováčik druhej ligy, to treba zdôrazniť, že ako nováčik skončili druhý. Tú Fortuna ligu nedosiahli, ale potenciál v tom klube určite je do budúcna. Ak bude pripravený po všetkých stránkach, tak určite ho aj vy privítate v najvyššej futbalovej súťaži. Samozrejme, Prešov historicky patrí do ligy a ešte by som pripomenul, že nie len ako nováčik druhej ligy, ale ešte hrali aj mimo svojho štadióna celú sezónu a patrí do budúcnosti a musia sa tam vysporiadať s veľa veciami. Samozrejme, infraštruktúra je veľmi dôležitá. Všetci sú v očakávaní, či ten štadión sa postaví. Ja verím, že áno, pretože všetky tie dokumenty podľa môjho vedomia a nejaké tie procesy pred tou výstavbou už sú ukončené a už sa len čaká, kedy by sa malo začať. Takže ja verím, že to stihnú a
veľmi radi ich privítame. Ja už len doplním teda, že už aj protimonopolný úrad údajne vydal stanovisko, že štadión sa môže začať stavať, takže už naozaj nič nebráni tomu, aby v Prešove bola nová futbalová aréna. Prešovo to nevyšlo, ale predsa len budeme mať v lige zástupcu z východu republiky. FC Košice postúpil do najvyššej slovenskej súťaže. Klub, ktorý vznikol len v roku 2018 zlúčením dvoch treťoligových celkov Vyšné Opátske a Barca, ktorý hrá v košickej futbalovej aréne. To je asi to najdôležitejšie, čo teraz poviem, pretože má vlastný štadión, je v lige nováčik, ktorý prišiel zrejme naozaj pripravený na tú účasť v prvej lige opäť. Marek, ty máš ku Košičanom blízko, takže najskôr tvoje hodnotenie, ako sa tešíš na FC Košice v najvyššej futbalovej súťaži? Tak ako rodák a odchovanec Košic, samozrejme som neskutočne šťastný, že Košice sú späť. Druhé najväčšie mesto, dobudováva sa nádherný štadión, ktorý bude naozaj na úrovni a myslím si, že taký hodný Košic. Takže teším sa na to, že opäť zažijem, ako som zažíval ešte ako zberateľ opty tuto pri kolegovi, veľké zápasy Košic s Trnavou, so Slovanom a proste tieto derby, neskutočne na to sa neskutočne teším. Čiže ja si myslím, obidvaja máme nejakú minulosť košickú a takéto mesto, takýto klub, myslím si, že zaslúži si byť v líge, len dúfam, že proste bude tá dobrá robota pokračovať aj naďalej a potvrdia to, akým spôsobom vyhrali druhú ligu aj v tej najvyššej našej súťaži. Ivan, samozrejme, ty si legenda prvý FC Košice, zažil si tam krásne časy, takže ty sa určite tešíš z toho, že sa Košice, hoci už v inom formáte, s iným klubom, s iným názvom, vracajú do ligy. A rovno teda sa opýtam aj na to, že prichádzajú teda s vlastným štadiónom, ešte raz dôrazňujem, a nebudeme mať v budúcej sezóne v lige klub, ktorý vyhral mimo svojho mesta po 6 rokoch. Teším sa, áno. Po dlhom čase máme všetky mužstva na svojich štadiónoch a prichádzajú Košice, ktoré do ligy patria históriou, dnes už aj infraštruktúrou s fanúšikmi a už ja už dnes môžem pozvať všetkých futbalových fanúšikov, pretože prvé kolo najvyššej súťaže je Košice so Slovanom. Verím, že vypredaný štadión a v perfektnej atmosfére, takže tešíme sa a verím, že budú úspešní a prinesú presne to, čo očakávame od toho nováčika. Áno, posledný júlový víkend určite bude patriť v Košiciach futbalu, pretože sa tam príde predstaviť majster Slovenska, takže už takáto dopredu pozvánka, aby si nikto nerobil iný program v Košiciach na tento víkend. My sa vrátime ešte k našej najvyššej futbalovej súťaži, k Fortuna Lige rečov čísel, čo nám priniesla v tomto ročníku. No a začneme štatistikou návštevnosti. Takmer 500 000 divákov prešlo bránami štadiónov v našej najvyššej futbalovej súťaži. 2321 fanúšikov priemerná návšteva vo Fortuna Lige a najvyššia teda v poslednom súťažnom kole Slovan Bratislava Podbrezova 15 606 divákov. Ivan, aká je spokojnosť aj na strane ULK s týmito štatistikami, čo sa fanúšikov týka? Stále sú rezervy, ale ja musím povedať, že som naozaj rád, že sa dostávame na tú úroveň spred covidu. Mm-hmm. A pretože ten návrat tých fanúšikov bol naozaj pomalší, ako sme počítali a minulú sezónu sme mali oveľa nižšiu priemernú návštevnosť. Takže teraz sa vraciame na tie čísla, na ktorých sme boli. Verím, že ostaneme a budeme pridávať, pretože naozaj, ako som povedal, všetky mužstva budú hrať na svojich štadiónoch, čo je veľmi podstatná zmena v takýchto číslach a štatistikách. Takže verím, že sa budeme takto o rok rozprávať o lepších číslach. Áno, Slovan, Dunajská Streda a Trnava to tradične ťahali, čo sa návštevnosti týka, ale aj nováčikovia Podbrezova, Banská Bystrica či Skalica, ktorá na jeseň niekoľkokrát vypredala svoj domáci štadión, k tomu určite prispeli výraznou mierou. Marek, na teba otázka, pretože si náš futbalový expert, tak čo sa týka sledovanosti našej najvyššej futbalovej súťaže, pozrieme sa na tú grafiku. Najsledovanejší zápas celej sezóny, samozrejme, to asi nie je ťažké uhádnuť. DAC Dunajská Streda Slovan Bratislava, 8. kolo nadstavby, 209 000 divákov. Zápas sme spolu komentovali. No a najsledovanejšie zápasy na Vojo, Dunajská Streda, Žilina, Slovan Žilina a Banská Bystrica Trnava. Takže opäť aj na tom Vojo dominancia Dunajskej Stredy, Trnavy a Slovana, ktoré mali tie čísla najvyššie z tvojho pohľadu teda experta. Najmä ten zápas 209 000 divákov, výborné číslo. A myslím si, že videli sme aj fantastické divadlo, čiže tí ľudia museli sa baviť a ja pevne verím, že už to bolo spomínané, máme ťažké roky,
čo sa týka športu za sebou, a dúfam, že to už je za nami všetko s tou pandémiou a podobne, že tí ľudia sa začnú vrácať. Čiže keby som sa mal vrátiť iba k tej návštevnosti a k tým fanúšikom, jedinú vec, možno čo by som si, alebo jednu z mála, ktorú by som si ešte viacej prial, čo sa týka našej tejto poslednej sezóny, je len vyššia návštevnosť. Čiže k tým tradičným klubom, ako to tam vidíme, či Dac, Slovan, Trnava, aby sa pridali ďalšie kluby, aby proste tí ľudia si našli tú cestu na tie štadióny, pretože videli sme, myslím si, že množstvo dobrých zápasov, a keby to bolo pred kulisou, 5, 6, 7 tisíc ľudí, aj ten futbal je úplne inak, proste potom vyzerá. Úplne krásny príklad je finále play-off teraz v Žiline. Keď tam bolo 10 tisíc ľudí, ten štadión možno by spadol a proste to by bola oveľa, oveľa krajšia ešte reklama pre ten slovenský futbol. Ale doplním teda ešte jedným dýchom to, čo Ivan povedal. Odvetu baráže medzi Vionom a Prešovom sledovalo viac ako 3000 divákov na 4000 štadióne, takže tam naozaj tí ľudia na štadión prišli. Ivan, samozrejme aj k tebe. Ako ste spokojní, možno aj vy po tej dvojročnej spolupráci s Markízou, že tie čísla sledovanosti naozaj dosahujú zaujímavé čísla. 209 tisíc divákov túto sezónu, v minulej sezóne veľmi podobné údaje pri derby Trnavy so Slovanom. Markíza, skupina Markíza Vojo je pre nás strategický partner, pretože nám dáva priestor to, čo sme my v minulosti nemali vo verejnom priestore a my sa tešíme z tejto spolupráce a dôkazom bolo aj toho, že už sme predčasne ešte v minulosti predložili kontrakt na televízne práva. Takže ja verím, že sme aj my prispeli nejakou tou dávkou, že Vojo je veľmi vážna streamová záležitosť na Slovensku. Veľa, veľa podporovateľov, veľa abonentov a toto bol aj ten cieľ, si myslím, ktorý my sme doniesli. Takže áno, tešíme sa z tej spolupráce a verím, že to bude ešte lepšie, pretože my tiež vidíme nejaké tie rezervy, takisto aj v práci v kluboch, pretože oni musia viacej pracovať v tom regióne s tým vlastným fanúšikom, aby prišli na štadión, aby proste vedeli o ňom všetko. Dnes máme technológie na to, aplikácie rôzne, aby sme pracovali s tými fanúšikmi, takže my z tej riadiacej pozície sa snažíme s tými marketingovými ľuďmi pravidelnými workshopmi pracovať na úrovni ligovej, aby aj oni potom to vypustili do toho svojho regiónu a toho svojho fanúšika donesli na štadión. Budeme veriť, že v budúcej sezóne bude ešte narastať tá tendencia ako divákov na štadiónoch, tak aj pri televíznych obrazovkách. No a ešte sa pozrieme aj na to, ako bola liga atraktívna z pohľadu strelených gólov, pretože v tomto ligovom ročníku ich padlo 531 vo všetkých stretnutiach. Takmer 3 góly na zápas. No a je to nárast oproti minulej ligovej sezóne, takže Marek, z tohto pohľadu, z pohľadu diváka, asi spokojnosť, ten gólový priemer je naozaj pekný. Opäť sa vrátim len k tomu, že proste asi sa strašne dobre hodnotí táto sezóna. Úplne z pohľadu toho, že to bolo do posledného kola vyrovnané hore, dole, prvá šeska, druhá šeska, o pohárov Európu, priemer gólov, návštevnosť, takže neskutočne sa teším na novú sezónu a ja si myslím, že najviac asi to naštartujú naši pohároví zástupcovia, ktorým keby sa darilo v tej poháre Európe, že ešte ten záujem tých divákov po tom covide by zrástol a tie návštevnosti budú po budúcej sezóne ešte oveľa krajšie. Ivan, tí diváci a aj góly, ktoré padajú na štadiónoch, to sú také spojené nádoby, tak liga napreduje, povedal to vlastne asi aj najpovolanejší z trénerov, Vladimír Weiss, že má pocit, že za posledné 2 roky urobila tá liga veľký progres. Nielen teda, čo sa tu my bavíme o divákoch a podobne, ale aj po tej futbalovej stránke, aj ten počet gólov môže byť toho dôkazom. Áno. Golové stále málo, lebo je to korene futbalu, ale my si musíme uvedomiť ešte jednu vec, že my sme malá liga a väčšinou najlepší strelci vždy potom po tej nejakej vydarenej sezóne odchádzajú do lepších, kvalitnejších klubov a toto je možno náš taký ten problém, že možno sme sa teraz ustalili na peknom čísle, skoro 3 góly na zápas, ale tým, že tí najlepší strelci potom dostávajú ponuky z tých lepších líh, lepších klubov, čo sa tomu asi nebudeme môcť tomu teda zabrániť, pretože takto je a musíme to rešpektovať, tak stále máme tie čísla výborné, takže je to naša liga, iná nebude a preto chcem poprosiť naozaj všetkých, ktorí majú slovenský futbal radi alebo aj šport, nech chodia na tie zápasy, podporujú, pretože oplatí sa chodiť dívať.
No z piatich najlepších strelcov, to je 5 hráčov, ktorí dokázali dať viac ako 10 gólov v tejto sezóne. Je otázne, koľko budú vo Fortuna lige pokračovať aj v nasledujúcej sezóne. Je naozaj na váškach, či zostane Krstovič, či zostane v Trnave Tajvo, samozrejme Polievka, Čavrič a tiež Andrej Fábry, ktorý mal vynikajúcu sezónu v Skalici. Už sa ťa len opýtam takto na záver. Pristavili sme sa na začiatku pri nováčikoch Banskej Bystrici a Podbrezovej, tak by asi bolo vhodné aj spomenúť Skalicu, ktorá taktiež prišla ako tretie mužstvo druhej ligy, ale nestratila sa medzi elitou. Výborne. Skalica naozaj zodpovedný klub. Ľudia tam ten futbal majú naozaj radi. Aj my, keď sme pracovali s klubovými funkcionármi, bolo tam cítiť nadšenie, bolo tam cítiť chcenie. A ja sa teším z toho, že Skalica sa adaptovala takto na také väčšie tempo, na lepšie podmienky, ktoré sme potrebovali. Oni potrebovali vylepšiť na infraštruktúru, na štadiónoch. Pritiahli takisto divákov, čo je veľmi dôležité. A je z toho jeden taký stabilný, dobrý, rodinný klub z malého mesta. No a v budúcej sezóne teda bude opäť figurovať vo Fortuna lige. My sme to videli už aj v grafike všetkých tých 12 klubov. Tatran Liptovský Mikuláš nám teda nahradil celok FC Košice. A už teda poďme trošku prognozovať tú budúcu sezónu. Čo očakávaš, Ivan, v budúcom ligovom ročníku? Čo aj vy možno ako ULK chcete ponúknuť, aby ste aj vy posunuli tú ligu opäť o nejaký ten level vyššie? To, čo som spomínal už, že tá práca s marketingovými ľuďmi v rámci celej ligy z toho nejakého ústredia alebo z toho riadenia súťaže a potom to preniesť do klubov a potom následne do tých regiónov, kde tie kluby hrajú. Ja verím, že samozrejme Košice po športovej stránke všetko splnili, ale teraz sú v mimoriadnom licenčnom konaní, ktoré verím, že zvládnu, takže aby sme aj potom už aj legislatívne ich prijali do tej najvyššej súťaže, takže verím, že všetko je na poriadku a nebudú s tým žiadne problémy. Infraštruktúra sa lepší. Verím, že naozaj tá sezóna, ktorá kde všetky mužstva budú hrať mimo, teda budú hrať na svojich štadiónoch, tak sa nám vydarí a naozaj v lete treba držať palce našim štyrom zástupcom, aby mali šťastie pri lose a potom, tak ako Sapi povedal, myslím si, že aj tí ľudia dostanú takú šťavu na tú novú sezónu. Marek, v krátkosti ešte aj slovo tebe na záver. Čo ty chceš a čo by si prijal od ligy v budúcej sezóne? Lebo Ivan hovorí o tom, čo chcú robiť. Ty už v tej pozícii experta môžeš byť len fanúšikom, tak čo by si prijal do budúcej sezóny? Prajem si maximálne vyrovnanú kvalitnú ligu minimálne v takej podobe, ako sme videli túto sezónu. A tá návštevnosť, samozrejme. Nech ľudia zavítajú na tie štadióny, nech tie štadióny nie sú prázdne, nech podporia tých chalanov, potom sa zdvíha aj kvalita ligy. 100% vieme to z vlastnej skúsenosti, ktorý sme hrali futbal. Proste tých ľudí, keď tí hráči cítia na tom štadióne, tak sa zdvíha aj kvalita ich výkonov a tým pádom sa bude zdvíhať aj kvalita našej ligy. Verme, že to tak v budúcej sezóne bude. Veľmi pekne ďakujem, že ste dnes prišli na záver sezóny takto. Prezident Únie ligových klubov Ivan Kozák. Ďakujem za pozvanie. A náš expert Marek Sapara. Ďakujem za pozvanie. Vám divákom ďakujem za pozornosť nielen dnes, ale počas celej súťažnej sezóny 2022-2023. Teraz si trošku oddychnite, pretože o 2 mesiace sa vidíme opäť na štarte ligového ročníka 23-24. Ďakujem ešte raz veľmi pekne za pozornosť a prajem ešte pekný zvyšok dňa.